pravidelnom čase v nedeľu po 18. počúvate na frekvencii 94,7 rádiovú Bystrickú hodinku. Moje meno je Zuzana Suchaň-Filipková, už tradične. Oproti mne za druhým mikrofónom sedí sprievodkynia mesta Banská Bystrica pani Lídia Búliková. Dobrý večer, prajem. Dobrý večer. Od čoho je odvodený názov Lazovná ulica? Je to od slova lazobník. A keď sa vrátime v histórii, musíme zájsť až do začiatku 16. storočia, pretože po veľkom požiari v roku 1500, keď vyhoreli kúpele v bývalom Kamerhofe, nechal Michal Königsberger postaviť nové kúpele. A tieto teda viedol správca Lazobník, odtiaľ teda názov Lazovná. Samozrejme, podobne ako iné ulice, aj tu sa ten názov viackrát menil. Keď to zoberieme odzadu, tak teda to bola Badengasse, Kúpeľná, Župná, Várme utca, Fürdo utca, ulica Martina Rázusa, Maxima Gorkého. No a teraz je to Lazovná. Je v Lazovnej ulici viacero objektov, ktoré sú jedinečné a pre turistov zaujímavé? Určite áno, je to taká popoluška mesta a vraj je to aj ulica, kde možno nájsť najviac pamätných tabúľ na meter štvorcový. Hneď na začiatok ale musím povedať, že vynechávam prvé dve budovy, ktoré síce zasahujú do tejto ulice, ale súpisné čísla ešte im patria z námestia SMP a jedná sa o budovu biskupského úradu a oproti tzv. Cisársky dom. No, súpisné číslo 1 na Lazovnej ulici je vľavo od námestia a je to biely dom s polkruhovou bránou a tmavým ostením okolo okien. Prízemie a poschodie je oddelené pásom renesančného sgrafita. Žltá budova oproti je bývalá židovská škola. Židia sa v meste usadili v polovici 19. storočia. Pristavme sa ale pri žltej budove oproti, poslednej pred uličkou vedúcou na Strieborné námestie. Je to už spomínaný kúpeľný dom. Poslucháči ho môžu spoznať aj podľa toho, že nad vstupným kamenným portálom je osadený erb Michala Königsbergera. Je to anjel držiaci štít, na ktorom je vyobrazený rebrík a písmena M a B. B je od mena Michalovej manželky Benigmy, ktorá kúpele po manželovej smrti dokončila. Tento erb je ale kópia. Originál by sme našli vo vnútri pri vstupe na prvé poschodie. BBFM, naše Bystrické rádio. Po hudobnej pauze sme späť. Počúvate rádiovú Bystrickú hodinku, ktorú dnes venujeme Lazovnej ulici. Sprevádza nás po nej sprievodkynia mesta Banská Bystrica, pani Lídia Búliková. Z architektonického hľadiska je veľmi zaujímavý biely dom oproti týmto bývalým kúpelom, sídlo štátnej ochrany prírody. Tmavo-červené šambrány okolo okien pochádzajú ešte z obdobia gotiky a sú jedny z mála, ktoré sa v takomto pôvodnom stave ešte zachovali. Veľká sieň na prízemí má krásny drevený trámový strop s datovaním 1643. A samotná šírka parcely naznačuje, že pôvodne tu boli dva domy. Krížna ulica medzi týmto a relatívne novým domom, ktorá vedie na námestie Štefana Mojzesa, je najúžšia ulička v historickom centre mesta. Už spomínaný novší rohový dom obývala okrem iných, samozrejme v polovici 20. storočia, aj istá Terézia Turčeková, rodená Tisová. Bola to sestra Jozefa Tisa, a je teda veľmi pravdepodobné, že doktor Tiso ju pri svojich návštevách v tomto dome aj navštívil. Na dome je pamätná tabuľa historika Jozefa Kryšku. Je tam chyba, lebo všetky generácie používali meno Kryško so š a nie ž, ako je to na tejto tabuli. Aj umiestnenie je nesprávne. V čase osadenia tabule v roku 1943 ustál tento nový dom a kem kompetentní si nespomínali, kde presne bol ten rodný dom. Pretože podľa archívnych záznamov to bol dom číslo 18.
A hneď vedľa, teda na vedľajšom dome, je ďalšia pamätná tabuľa, tentokrát profesorovi Jánovi Števčekovi. Bol to literárny vedec z druhej polovice 20. storočia a býval tu ako študent. BBFM, naše Bystrické rádio. Po hudobnej pauze sme späť. Dnes sa venujeme Lazovnej ulici, ktorú nám objasňuje a prechádza sa spolu s nami po nej sprievodkynia mesta Banská Bystrica, pani Lídia Búliková. Trochu dlhšie sa pristavíme pri budove štátnej vedeckej knižnice. Je to sídlo z Volenskej župy, ktorým sa Bystrica stala v roku 1766 a to si vyžadovalo samozrejme dôstojnú reprezentatívnu budovu. Po prestavaní dvoch domov v roku 1768 vznikla krásna rohová budova, v tej dobe vraj jedna z najkrajších v Uhorsku. Z toho prvého rohového domu sa dodnes zachoval polkruhový renesančný arkier, ktorý je nesený tromi kamennými konzolami, pričom tá stredná má na čele maskarón. Arkier má štyri pravouhlé okná a je ukončený kúželovitou vežičkou. Inak v pivnici bolo väzenie a vzadu tiež malá kaplnka. Keď sa potom v roku 1923 župný úrad presťahoval do Zvolena, tak tu bol okresný úrad a aj žandárske veliteľstvo a na poschodí reprezentačný byt. Potom vo vojnových rokoch slovenského štátu budova slúžila jezuitskej reholi a bol tu kňazský seminár. No a samozrejme po vojne boli jezuiti zatlačení len do zadného krídla. V 60. rokoch tu pôsobil zväzárn, kancelárske stroje, datasystém, neskôr aj ľudové milície. To si poslucháči určite pamätajú. Významný rok je ten 1966. Prečo? Preto, lebo budova bola pridelená krajskej knižnici. A pár rokov na to prebehla veľká rekonštrukcia, v tom zmysle, že bolo uzatvorené nádvorie, vybudované vnútorné átrium a pre potreby knižnice, napríklad horizontálny dopravník kníh, potrubná pošta a podobne. Zhruba o 20 rokov neskôr bol k budove pripojený tzv. Pénov dom, to je dom od Strieborného námestia, ktorý slúži aj dnes pre potreby skladu. No a v rokoch 1995 až 2005 prebehla ďalšia veľká investícia. Bola to rekonštrukcia strechy, krovu, bolo vybudované podkrovie a o pár rokov neskôr aj hudobné átrium. Pamätná tabuľa vo vnútri pripomína pôsobenie Ľudovíta Štúra a aj založenie Matice slovenskej. No a nádvorie nesie od roku 2017 názov Nádvorie Márie Terézie. BBFM, naše Bystrické. Lazovná ulica je témou tohto týždňovej rádiovej Bystrickej hodinky. Je to, ako sme sa dozvedeli, ulica s najväčším počtom pamätných tabúľ. Pokračuje hostka relácie pani Lídia Búliková. Hneď vo vedľajšej budove je opäť pamätná tabuľa. Táto sa spája s menom Jana Bottu, ktorý tu v podnajme žil až do svojej smrti v roku 1881. Začiatkom 18. storočia tu ale bývala Júlia Géciová, známa ako Levocká biela pani, a pár desiatok rokov potom aj prvý biskupský biskup František Berchtold. Bolo to v období, kým ešte nebola dostavaná biskupská rezidencia. Ďalší dom na tejto strane sa spája s menom Michal Rárus. Pozor, Rárus, nie Rázus. Bol to bývalý verejný dejateľ, senátor, richtár z prelomu 18. a prvej polovice 19. storočia. Inak priateľ Gustáva Zechentera Laskomerského, Karola Kuzmányho, ale aj Boženy Nemcovej. A práve u neho Nemcová bývala počas svojej návštevy v meste. Opäť si dáme hudobnú prestávku a po nej budeme pokračovať. Témou tohto týždňovej rádiovej Bystrickej hodinky je Lazovná ulica. BBFM,
Naše Bystrické rádio. Po hudobnej pauze sme späť. Sprievodkynia mesta pani Lídia Búliková nás dnes prevádza Lazovnou ulicou. No a pomaly sa dostávame na koniec Lazovnej ulice. Čo by sme si tam mali všimnúť, alebo čo by nám nemalo uniknúť, čo sa našej pozornosti týka? Ako vždy hovorím, turistom treba sa dívať niekedy aj hore, aj dole pod nohy. V tomto prípade je to práve tá druhá varianta, pretože na zemi by sme si mali všimnúť takú veľkú plochu zo sivých dláždených kociek, ktorá symbolicky označuje miesto, kde kedysi stála lazovná alebo kúpeľná brána, ktorá uzatvárala mesto zo severnej strany a tiež hlavný vstup do mesta od Ružomberka. No a vpravo za tým je tehlová budova, dnes materská škola. A pamätná tabuľa pri klasicistickom portáli pripomína existenciu prvej detskej opatrovne v Uhorsku, ktorá sa sem presťahovala z Hornej Striebornej ulice v roku 1898. No a jej zakladateľkou bola Terézia Brunšviková. Keby sme sa pozreli oproti materskej škole, tak by sme tam našli, vy ste ho nazvali, mýtny domček. Čo si máme predstaviť pod týmto názvom? Ako vyzerá taká stavba mýtneho domčeka? Je to malá nízkopodlažná budova a naozaj slúžila na vyberanie mýta pri vstupe do mesta. Od toho je teda odvodený ten názov. A hneď za ním je 6-uholníková bývalá bašta, dnes už prestavaná, takže tie strielne už by sme tam nenašli. A za Katovnou ulicou, potom po našej ľavej ruke, nachádzame bývalú evanjelickú súkromnú dievčenskú školu, dnes je to Kanán, Centrum zborovej diakonie, a tesne vedľa budovu bývalého evanjelického gymnázia. No a pár metrov za nimi, takmer rovno oproti vytikajúcemu vodnému prameniu, sú nenápadné schody, ktoré vedú na Stoličkovú ulicu. Je to pripomienka bývalej stoličkovej továrne, ktorá vyrábala tzv. Tonetky z ohýbaného nábytku. Bola založená v roku 1874 a bolo to v priestoroch neskoršieho areálu Slovenka. BBFM, naše Bystrické rádio. V predchádzajúcom vstupe ste nám prezradili, že Lazovná ulica má aj prívlastok Stoličková. Avšak objasníme pojem tonetka. Je to stolička, ktorá má ohnuté operadlo, klasické ohnuté operadlo. Bol to taký vynález technický a vznikla v Banskej Bystrici preto, lebo myslím, že 2 roky predtým skončila platnosť autorstva tomu pánovi Tonetovi. Bol to Rakúšan, ktorý vymyslel takýto ohýbaný nábytok, pretože dovtedy sa ten nábytok len akoby vysekával z dreva a bol pritom veľký odpad. Ale keď sa teraz dokázalo pod vplyvom tepla to drevo naprúžiť a ohnúť, tak to bolo významný pokrok vo výrobe nábytku. Tak aj takéto zaujímavosti nám dávkuje hosť tohto týždňovej rádiovej Bystrickej hodinky, sprievodkynia mesta Banská Bystrica, pani Lídia Búliková. Môžeme pokračovať ďalej, rozprávame sa o Lazovnej ulici. Áno, Lazovná ulica pokračuje ešte ďalej okolo bývalého Vančovho mlyna. Potom prechádzame cez potok Bystrička až ku križovatke na Medenom hámri, kde sa dnes robí kruhový objazd. No a tam sa Lazovná stáča vpravo, potom popod obchod k budove, cúšky a bytovkám. No a na záver by som len pridala jednu zaujímavosť. Na úseku Lazovnej ulice, zhruba od evanjelickej fáry po Katovnú ulicu, bol začiatkom 20. storočia prvýkrát v Uhorsku použitý asfalt. Novinka sa osvedčila a postupne sa rozšírila do celej krajiny. No a v upravenej technológii sa cesty asfaltujú dodnes. Ďakujem veľmi pekne za pútavé informácie, ktoré ste poslucháčom sprostredkovali v tohto týždňovej rádiovej Bystrickej hodinke. Mojím hosťom bola sprievodkynia mesta Banská Bystrica pani Lídia Búliková. Želám vám ešte pekný večer. Pekný večer. Vám, milí poslucháči, prajem naďalej nerušené počúvanie BBFM rádia. Moje meno je Zuzana Suchaň-Filipková a teším sa na vašu pozornosť opäť na budúce. Dovtedy do počutia.
BBFM, naše Bystrické. Milujete históriu, radi spoznávate život našich predkov, chcete vedieť viac o svojom rodisku? Potom je rádiová Bystrická hodinka, relácia určená práve pre vás. Moje meno je Zuzana Suchaň-Filipková a pozývam vás počúvať rádiovú Bystrickú hodinku vždy v nedeľu po 18:00 v premiére a v stredu v rovnakom čase v repríze.